Ide krpec hrať. A toto je venované všetkým, ktorí dali pauzy. Pauza. Pauza! Pauza. Pauza! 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 Pauza. A neopakuj po mne, buď originálny, daj volačo vymysli, volačo ty, lebo... Počuješ? Mám. Volačo ty vymyslí, lebo... Budú myslieť, že si zlodej. On dá nejaký, úplne nejaký metrok, či... Metrok. Metal dá oný heavy. Aj, volá, komu to nejde. Jak to rozbehol. Ujer! Páza je. Hej! Dobre, hej. Konec. To vymaš. Konč. Jak sa to vypína? Vypni to. Vyšinko.